Jedným z trendov európskych krajín je orientácia na rozvoj miest, obcí či regiónov v zmysle vzájomnej spolupráce. Na túto myšlienku plánujú nadviazať aj zástupcovia okolitých miest a obcí v Podtatranskom regióne, kde by sa mesto Poprad mohlo stať lídrom. Z pohľadu samospráv je Slovensko rozdrobenou krajinou. Len v Prešovskom kraji je dokopy vyše 650 miest a obcí, pričom z pozície komplexného riadenia, prípadne rozvoja, ide o veľkú problematiku. Určite treba sa vrátiť na začiatok možno roku 2001, 2003, 2004, kedy prechádzala vlastne reforma verejnej správy a prijali sa určité rozhodnutia, ktoré sa však nedotiahli. A dnes žijeme práve v stave, kedy platí určitý medzistupeň, že niečo sa podarilo, niečo nie, a práve čakáme na to, že by mala pristúpiť k tomu ďalšia diskusia o budúcej reforme. Jednou z ciest by tak mohlo byť vzájomné združovanie do nových územných jednotiek. Na mieste teda otázka hovoriť o komunálnej reforme a o budúcnosti miestnej územnej samosprávy, ako by mala táto samospráva fungovať, v akej štruktúre a akej podobe. A práve jedným zo spôsobov, ako to riešiť, je práve spájanie možno úloh, spájanie kompetencií. Znamená, dneska musíme nastúpiť cestu a treba túto tému otvoriť a diskutovať o nej, o tom, ako začať spájať tieto obce a robiť také komplexnejšie celky, ktoré sú prirodzenejšie aj z pohľadu budúceho riadenia, z pohľadu riadenia toho samotného územia, ktoré jednoducho vznikne. Predmetom spoločného dialógu zástupcov miest Poprad Svit a obcí Spišská Teplica, Hozelec a Švábovce bolo nastavenie územnej samosprávy tak, aby sa napríklad regionálny rozvoj mohol výraznejšie naštartovať. Keď hovoríme o komunálnej reforme a reforme samosprávy na tej miestnej úrovni, určite zázmoc hovoríme o tom, že sa musíme vrátiť k reforme verejnej správy. To znamená vrátiť sa naspäť a hovoriť aj o prerozdelení kompetencií medzi mestami, obcami a vyššími územnými celkami, ale hovoriť aj o prerozdelení kompetencií medzi štátom a samosprávou, čiže medzi štátom a vyššími územnými celkami a štátom a mestami a obcami. Je úplne zrejme, že iba veľké mestá môžu byť lídrami v tom regionálnom rozvoji. Znamená, toto je jeden kľúčový pojem. Ísť robiť reálny regionálny rozvoj s tým, že Poprad je ten prvok v tomto priestore, ktorý to dokáže zvládnuť. Príkladom môže ísť Norsko, Belgicko alebo susedné Poľsko, kde tzv. Municipalizácia v minulosti dosiahla efekt. Ako sa táto ambícia v našich končinách vyvinie, vás tak budeme ešte informovať.